Čaute, dneska vás vítam pri mojom ďalšom videu z Domdovho servera. Takže dneska sa pokúsim dostavať Ancient City stanicu. No nič, ja to nebudem ďalej zdržiavať a my ideme na to. Takže čaute, ja som Korči a vás vítam pri mojom ďalšom videu z Domdovho servera. Dneska by som chcel dostavať Ancient City, ktoré som už rozdostával pred nejakou dobou. Chýba mi tam pár vecí, lebo došli mi materiály, takže poďme na to. Takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá Ancient City. Zoberiem tento malý blok, lebo tak tento veľký je zbytočne zobrať, ale dobre. No a vlastne dneska by som chcel dostavať strop, ktorý som už rozrobil. Akože chýba mi tam ešte dosť veľa toho. No a potom by som chcel pridať ako nejaké lavičky, plus nejaké lampy, aby to tam svietilo. Pridáme aj kolanice. A vlastne od môjho videa sa asi nič nezmenilo, ani Domdo nič nenatočil zatiaľ, nič sme tu nestavali. No a vlastne takto vyzerá zatiaľ tá stanica. Chýbajú mi tu ešte pár týchto glowstoneov, to dáme takisto. No a dneska by som chcel dokončiť tento strop, čo je tu, aby to nebolo takéto škaredé, nechcem tu mať hlínu. Ďalej by som chcel postaviť podchod, čiže tu niekde tie podchody a smerom tam, kde si bude budova stanice a tam bude výťah ako dole do toho Ancient City, ale to postavíme tiež inokedy. Ako Ancient City musíme ešte vyčistiť a tak, lebo je tam toho veľa, je tam veľa loot a tak. Dobre, tak poďme si po materiály. Toto je vlastne Ancient City. Pekný nápis tu je a vlastne aj tuto bude Ancient City také, tými copycat onými. Tak poďme si po materiály. Vlastne budeme potrebovať veľa deep slate, pár glowstone, takže sme u seba na stanici, to tiež budeme prerábať. No, bude treba deep slate, tu mám ešte pár deep slate, ale no, už mám tu celkom dosť málo. Čiže toto všetko dáme vypiesť, to dám rovno do vypekačky. Akože bude to trošku dlhšie trvať, kým sa... No ale vlastne bude to rýchlejšie ako vo furnejske, čiže počkáme chvíľu. No, chcelo by to potom aj glowstone, čiže to necháme tam, keď sa pečie. Glowstone nemám že vôbec a potom budeme potrebovať tieto copycat bytes, z toho urobíme nápis ešte, veľký. No a vlastne poďme ťažiť teda ten glowstone tuto. Dobre, vlastne takto vyzerá portál Nedry ako... kde sa dostane. No vlastne týmto smerom nájdem Bastion, ešte nevylúčený a vlastne tu takto spadnem. Nedostanem hit, lebo mám steampunk nohavice. Tie slúžia na to, že proste double jumpujem, pozrite sa. Takto skočím druhýkrát. A vlastne toto mi nedáva fall damage. A tu je vlastne Bastion, ešte nevylúčený, to vylúčim inokedy. A vlastne tam je Fortress. A vlastne také nether štruktúry hneď pri sebe vlastne. Ale na tie teraz nejdeme a ideme ťažiť. Aha, tu je dole glowstone akurát, tak ten vyťažíme, len to bude dosť riskantné. Tu máme glowstone tiež, takže skúsim sa k nemu nejako dostať, len horím, lebo henty taký treba. No a vlastne tu máme glowstone. Chcel by som ich tak aspoň 2 stacky nájsť, lebo ešte ich budem potrebovať, určite ich ešte budem potrebovať. Lebo budem ich potrebovať ešte na všelijaké stavby, ktoré plánujeme, takže chcel by som ich aspoň tak 2 stacky. Aj do zásoby, aj na stavbu Ancient City. A ešte tu máme taký mod Immersive Aircraft, vlastne tu nám ponúkajú lietadlá a všelijaké takéto lietajúce veci. Vlastne to využívam takto ako v Nedry, keď ťažím. Len nevýhoda je toho, že keď chcem ísť desíka tako bližšie ku bloku, tak ma začne dusiť a to strašne nemám rád. Dobre, tam máme ďalší a tam ďalší. Takže to je super, že máme dve vedľa seba, len čo je zlé, že tam je gas. To sa budeme musieť zbaviť a ja nemám pri sebe ship. Aha, mám 3. No, ukáž, čo máš v sebe. No, slabý. Ďalší. 2000 years later. 2 staky úplne v pohode stačia, takže ideme nazad. 2 staky už máme, tak poďme pozrieť deep slate. No, toto neviem, prečo mi nevypieklo. Máme tu ešte toho dosť, tak veľa tu nad tým budem avkovať, kým sa to všetko vypečie. Dobre, toľko stakov by mohlo stačiť pre zatiaľ. No a poďme sa pozrieť, že čo z toho ide. Chcel by som urobiť tieto deep slate pillars pre tú cedulu, takže toto urobíme určite. Ďalej budeme potrebovať tieto cut deep slate brick slaby. Tiež budeme potrebovať veľa, lebo toto budem potrebovať. No a vlastne to je asi všetko. A ty tu čo robíš? Tak sa poďme pozrieť, že čo sa nám tu všetko vypieklo. Máme tu ešte to. No a poďme teda do Ancient. Dobre, sme tu, tak dobre, tak poďme dokončiť túto tabuľu, aby sme ju mali hneď z krku. Vlastne urobím to z týchto blokov, z tých deep slate pillar. Vyzerajú pekne, tak prečo to nevyužiť. Dobre, vrch tejto tabule máme hotový, ešte urobíme spodok a to si použijem túto peknú kvadrokopteru. Takže túto tabulu máme hotovú. Neviem, či ešte nepridám tu takto hore pár týchto vecí, lebo takto vyzerá lepšie asi. Jo, no a vlastne
No a vlastne takto vyzerá celá tá tabuľa. Ono neviem, či mám ešte tu pridať tieto slaby, ale ja si myslím, že takto to vyzerá lepšie tuto. Čiže nechám to tak. Dobre. Ako ďalej by som ešte pridal takto tie svetlá ako z tých glowstoneov, čo sme naťažili. Čiže to dáme teraz tiež. Plus minus tak toto pohádžem tu. No ešte som tu popridal pár tých svetiel tu na. No a ďalej by sme mohli urobiť tento strop, ešte nie je hotový. Ono by bolo zbytočné túto hlinu a tieto kamene ničiť, lebo bolo by s tým strašne veľa práce to kopať, takže lepšie to spraviť s týmto. Years later. No dobre, zatiaľ som dokončil túto časť toho stropu, ešte mi chýba veľký kus, len mi došli tie deepslate slaby, čiže musím ísť domov vykraftiť. Ale to bude rýchlovka. Dobre, dokončili sme teraz strop, akože dlho mi to trvalo postaviť, ale ako môžete vidieť, tak je to celkom pekné. Až na to, že trošku je to krivé, ale to nevadí. To proste iba svet. Ďalej by som chcel robiť podchod. Plus minus 2 bloky široký, akože takto, čo ja viem, takto. Tom si iba naznačím, že ako bude podchod. Dobre, podchod som si iba takto zatiaľ naznačil. Ja skočím domov ešte po nejaké bloky a začneme to stavať. Dobre, dorazili sme domov. Chcel by som naťažiť pár stromov, lebo chcem urobiť z toho nábytok a tak. Ďalej, potom urobiť nejaké deepslaty, polish deepslaty najlepšie a zohnať pár ceduliek. Takže poďme na to. Takže cedulky by som zobral tieto hanging cedulky. Akurát teraz som zobral pár cobbled deepslateov. Tie si tu rovno aj urobíme na polish deepslaty. Budeme potrebovať aj pár schodíkov. Dobre, tu si naťažím pár stromov. 3 stáky dreva by aj mohlo stačiť. Poďme craft. Chcel by som vykraftiť túto stoličku, čiže budeme potrebovať slaby a oak fence. A to není problém vykraftiť, lebo tak mám tu drevo. A myslím, že by som mal mať aj oak fence. Poďme sa pozrieť. Vykraftíme pár takýchto stoličiek. Bum, stoličky sú zatiaľ na svete. Mám ich zatiaľ 33. Potom vykraftím zvyšok. Chcel by som vykraftiť pár tých canvas sign. Najviac sa mi páčia tieto canvas signs. Chcel by som vykraftiť preto, lebo potom si ich môžem dať takto na bielo, alebo si ich môžem proste hociako zafarbiť. Len na to, aby sme to vykraftili, budeme musieť potrebovať takéto strov. Ale rýžu u seba doma nemám, takže musím ísť na spawn na moje running sushi, lebo tam mám kopu rýže, takže poďme na spawn. Ono pred nejakou dobou Domdo tu spravil takúto diaľnicu, čiže to je super, že nemusím chodiť vlakom, lebo vlakom to je dlhšie na spawn ako nedrom. Aj takéto to spravil, že úplne pekný most. A tu je náš portál. Dobre, sme na našom milovanom spawne. Tu mám moje running sushi, aj to som vám minulé zabudol ukázať v mojom videu, ale to nevadí, môžem vám ho ukázať teraz. Takže tu máme vchod, tu mi spravil Domdo takúto skvelú tabulu, plus mi tu urobil čas. Neviem na čo to je. Krátke Domdo mi pomáhal robiť všelijaké tieto technické veci, lebo ja sa do toho moc nevyznám. Dobre, poďme dovnútra. Joj, ešte predtým sa vyspím, lebo je tu noc. Takže dobrú noc. Tu dole mám také farmy, kde chovám všelijaké tieto rastliny, proste, ktoré využívam na jedla v running sushi. Napríklad tu mám wheat crops, alebo tu mám cibule. No ale ja som si prišiel po tento rice crop. že toto všetko tu vylútim. Dobre, 61 by mohlo stačiť. No vidíte, je tu strašne veľa techniky tejto creatovej, do ktorej sa ja vôbec nevyznám, že ako to funguje. Už tu hrám síce rok, ale furt sa do toho neviem vyznať, že čo je čo. Napríklad toto neviem, čo je nejaký redstone link, alebo proste display link, neviem čo vôbec je. Ale nevadí. Máme tu Donda a ten nám so všetkým pomôže. Aha, Dondo predáva korytnačie vajce. Dobre, najvyšší čas ísť domov. Dobre, sme doma. Takže s touto ryžou, vlastne keď ju hodím do tejto drtičky, tak by sa mi to malo rozdrviť desika tu dole. Malo by tam padnúť stráv a ešte by mala spadnúť rýža, ale rýžu teraz vôbec nepotrebujem. Dobre. Takže máme tu rýžu, 61 rýže, ale 61 stráv. My potrebujeme akurát tento stráv. Rýžu si môžem nechať. A musíme vykraftiť canvas. Canvas máme a poďme vykraftiť samotné cedule. 21 canvas science bude podľa mňa stačiť, lebo tak nebude to predsa len veľká stanica. Akože bude veľká stanica, ale nie až tak ako na spawne. Určite budeme potrebovať biele farbivo. Bum, bum a máme canvasa. Dobre, zvyšné drevo vráť. Dobre, akurát sa vraciam do Ancient City, že tam boli tie lavičky a že tam boli tieto canvas signs. No, aby to bolo také podobné ako na spawne. Ono budovu stanice spravíme asi inokedy, lebo ešte neviem ako to Ancient City zariadíme kvôli tomu, že my sme tam ešte neboli s Domdom, ale plánujeme tam ísť. No a bol by som rád, kebyže spravím vlastne iba tie lavičky.
lavičky a pár ceduliek a ten podchod hlavne. Ten podchod bude teraz dôležitý a potom doplníme aj kolajnice. Dobre, ešte kým som tu pred touto tabuľou, tak by som chcel spraviť taký nápis, že Ancient City. Teraz pri sebe mám tieto copycat byte, takže vlastne to môžem urobiť takto. A, N, C, I, E, N, T. To Ečko je také divné, ale no nemal som to ako inak spraviť, lebo tak čo už, no aspoň to bude taký dizajn pekný. Bude to proste originálne. A dole ešte bude City. Vlastne takto bude vyzerať ten nápis. Ešte nie je celkom hotový, lebo ono vlastne tieto copycat byty, alebo vlastne copycat bloky všeobecne fungujú tak, že keď si, ja neviem, dám glowstony, keď si dám glowstony, tak ich môžem takto vyplniť. Ja tam glowstony nechcem dávať, lebo vyzeralo by to takisto ako na spawne, ale rozhodol som sa, že tam dám taký ten biely blok toho mora, neviem teraz, jak sa volá presne, ale ten vyzerá byť taký pekný. Poďme ďalej. V prvom rade poďme vykopať podchod. Skúsim do takej hĺbky, aby som nešiel moc pod kolajník. Dobre, poďaľ toto stačí a poďme vykopať ďalší východ odtiaľ. Obidva podchody budú takto na jednu stranu aj na druhú stranu, čiže vlastne aj tu bude diera, aj tu bude diera. No a vlastne takto dole povedú schody tu až dole. Tu takisto. Nie ako takto. Ďalej poďme urobiť túto stenu rýchlo. Dám tu takto glowstone, aby to svietilo. Na druhú stranu takisto. No a vlastne všetko zaplním takto deepslateami. No a takto proste to povedie. Na druhej strane to urobíme takisto. Čiže vlastne dám takto glowstone a na druhej strane takisto. No a vlastne ten podchod ešte takto ohraničím. Tu budú glowstone, aby to bolo vidno pekne. Padne to môžeme ešte takto spraviť. Ja si myslím, že to vyzerá dobre. Ešte to urobím na tejto strane. Vlastne to vyzerá nejako takto. Ešte tu spravím takýto detail. A vlastne prvý vchod do podchodu je hotový. Teraz sa poďme pozrieť na tento dolný. Dobre, prvé čo, urobíme tento strop, lebo ten bude asi najhoršie urobiť. Sem tam dám takto glowstone. Podok urobíme takisto. A stačí to urobiť ešte na oboch stranách. Dobre, podchod vyzerá nejako takto zatiaľ. Túto stenu som nestihol urobiť, lebo mi došli bloky, ale to spravím mimo videa inokedy. Takže zatiaľ poďme urobiť tie lavičky, takže spravíme to nejako takto a vlastne nejako takto budú tie lavičky. To isté urobíme aj na druhú stranu. No a stanica je skoro kompletne hotová. A toto je vlastne Ancient City stanica. Ešte budem musieť dorobiť pár vecí, pár detailikov, ktoré som ešte nedokončil, ale to spravím mimo videa. Nezabudnite dať like a odber. Jeden like rovná sa jedno video s Dom. Už plánujeme niečo spraviť s Dom. Nebojte sa, už sa to blíži, Ja sa s vami lúčim. Čau.